Počuli ste už niekedy o otravovaných pešiakoch? Čauky ňauky, ja sa volám Mišík a vítam vás pri dnešnom videu, kde si ukážeme, prečo nebrať otravených pešiakov. Otravený pešiak je pešiak, po ktorom sa dostanete hneď do nejakých komplikácií. Ale ešte predtým, než si ukážeme názornú partiu, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, alebo like na video, alebo mi napíšte do komentáru, aké sú vaše obľúbené otvorenia alebo šachové partie. No a my sa poďme pozrieť rovno na otvorenie, ktoré je asi veľmi, veľmi známe. Sicílska obrana E4 C5 a biely zahra D4. Tiež môj veľmi obľúbený ťah za bieleho, kde tých možností ako keby veľmi, veľmi veľa. Ale môže sa stať, že ten čierny vám vlastne toho pešiaka v centre nevezme, ale zahra povedzme pokojné D6. No a tu máte veľa možností, môžete teda toho pešiaka aj vyhodiť, on vás povedzme vezme, alebo môže vám dať šach, ale môže aj napríklad, môžete kľudne napríklad to centrum aj zablokovať ťahom D5, čo je tiež veľmi pekné pokračovanie a získate tak priestorovú prevahu. No a tu veľmi často teda ten čierny sa snaží nejakým spôsobom uvoľniť a sú tu také akože motívy, lebo v podstate tá dáma tu častokrát vlastne vyskakuje na polia C7, B6 alebo A5 a môže vám dať hneď napríklad takýto šach. OK, veľmi prirodzené strelec na D2, tú dámu chceme odohnať a on pôjde dámou na B6 s tým, že teda vám chce zobrať pešiaka a následne aj väžu na A1. A tu sa dostávame vlastne k tomu termínu, že otravený pešiak, to je práve ten pešiak na B2, pretože my si ho akože nebudeme všímať a budeme hrať tú hru toho čierneho. To znamená, biely pokračuje vo vývine, ako keby sa nič nestalo, zahraje jazdec na C3, no a čierny si povie, OK, tak vezmem dámu na B2 a mám pešiaka. Lenže príde väža na B1, dáma je napadnutá, tak teraz akože kde môže ísť na A2 vyhadzovať nemôže, pretože ten pešiak je krytý jazdcom z C3, má v podstate jediné pole ísť dámou na A3. Napadneme ho znova, jazdec na B5 a tu už to začína byť dosť nebezpečné, pretože tá dáma nemá veľmi dobré pole, kam by mohla nejakým spôsobom uhnúť. Navyše hrozí aj jazdec na C7 s takouto vidličkou. No ale tak povie si, že dobre, teda vezmem pešiaka na A2. Už v podstate v tejto chvíli je to, by som povedal, skoro aj prehraté za toho čierneho. Ale pekné na tom je, že vy v tejto chvíli teda môžete si kľudne dať aj tú vidličku. Samozrejme, nič sa nestane, získate väžu alebo možno kvalitu. Ale táto dáma zatúlaná môže byť ešte lepším a krajším skalpom vo vašej zbierke. A po dáma krát A2 teraz môžete zahrať jednoducho väža na A1, napadnete tú dámu a tá dáma v podstate nemá žiadne pole, kam by mohla veľmi ustúpiť, má jediné pole na B2. No a tu príde, pozrite sa, krásne strelec na C3, dáma je napadnutá, teraz už nemá žiadne políčko, kam by mohla uhnúť, tak jediné, čo asi mu zostane, je buď vám vyhodí toho strelca, alebo vám vyhodí možno tú väžu, ktorá je za viac bodov, vezme, vy môžete, povedzme, zobrať so strelcom, alebo kľudne aj s dámou, získali ste dámu a ešte teda hrozíte aj toho spomínanú vidličku, ktorú si tu nechávate v takej takzvanej zásobe. Veľmi pekná ako keby pasca alebo tip na tému otravený pešiak, ktorú môžete použiť práve už na hráčov, ktorí poznajú nejaké otvorenia, ale možno už nepoznajú takéto nejaké strategické vychytávky a môžu vám do takéhoto otvorenia vlastne veľmi ľahko padnúť, pretože poznajú síce vývin figur, poznajú obsadenie centra, poznajú alebo vedia, že treba ako keby šachovať a robiť nejaké rozby, ale ešte im nie sú úplne známe také strategické veci ako otravený pešiak a práve na toho vy môžete nalákať a získať napríklad aj dámu ako v tejto partii. Verím, že sa vám video páčilo, pokiaľ áno, nezabudnite dať odber tomuto YouTube-ovému kanálu, like na video a ja sa na vás teším pri ďalších partiách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.